Server OpenWeatherMap.org poskytuje API, pomocou ktorého si môžete stiahnuť aktuálne počasie v ľubovoľnom meste na Zemi. Pomocou niekoľkých parametrov si nastavíte HTTP požiadavku, na ktorú dostanete odpoveď vo formáte JSON. Potrebujete sa iba zaregistrovať na serveri a získať kľúč k API. Pomocou tohto kľúča si nastavíte HTTP požiadavku. V tomto príklade si ukážeme stiahnutie počasia pomocou mikrokontroléra ESP8266. K mikrokontroléru som pripojil OLED display, na ktorom jednotlivé hodnoty rotujú v dvojsekundových intervaloch. Pretože počasie sa mení pomaly, ESP8266 si stiahuje aktuálne údaje raz za 2 minúty. Program je navrhnutý ako stavový automat. Stavy slúžia na spracovanie stiahnutých údajov a na rotovanie hodnôt na displeji. Program sa pripojí do Wi-Fi, vytvorí si požiadavku a odošle ju na server. Odpoveď spracuje pomocou knižnice Arduino JSON a výsledok sa zobrazuje na OLED displeji pomocou knižnice U8G2. Zapojenie mikrokontroléra a OLED displeja na breadboarde nájdete v zalinkovanom článku v popise videa. Použil som miniatúrne breadboardy, na ktorých sa dá celé zapojenie ľahko poskladať.